Príjemný dobrý deň všetkým. Pozdravujeme vás z katedry leteckej dopravy Žilinskej univerzity v Žiline. Radi by sme vám povedali pár slov o tom, kam s nami môžete letieť. Ešte raz všetkým príjemný deň na tomto dni otvorených dverí. Volám sa Benedikt Vadánik, som docentom na katedre leteckej dopravy a na pomoc som si pozval tohto pána. Je to známy čínsky učenec a mysliteľ Konfucius, ktorý povedal, že ak chcete vidieť, aká bude vaša budúcnosť, musíte sa najprv pozrieť do minulosti. Začneme ňou aj my na katedre leteckej dopravy. Zvykneme hovoriť, že odborníkov na civilné letectvo a profesionálnych pilotov vychovávame už viac ako 60 rokov. Minulý rok sme oslávili okrúhliny. Aj my sme si prešli cez niekoľko podstatných vývojových zmien a milníkov. Prvých absolventov sme vychovali v roku 1960 v študijnom programe Letecká doprava. V 98. sme podobne ako mnohé iné slovenské univerzity prešli na European Credit Transfer System, na ktorom fungujeme do týchto dní. Od roku 2002 sme začali poskytovať profesionálny výcvik pilotov prostredníctvom leteckého výcvikového a vzdelávacieho centra, o ktorom bude reč aj v ďalších slajdoch samozrejme a povieme vám podrobnosti, ktoré sa týkajú pilotného výcviku. V roku 2006 sa nám podarilo zohnať náš prvý letecký simulátor a začali sme poskytovať integrovaný výcvik ATPL až do úrovne tzv. Zmrznutého dopravného pilota. Odtedy nám leteckých simulátorov pribudlo už niekoľko. Momentálne prevádzkujeme 4 na veľmi slušnej úrovni. Budeme o nich hovoriť aj na nasledujúcich slajdoch samozrejme. Od roku 2006 sa takisto zapájame aj do špičkového európskeho výskumu v rámci rámcových programov 6. 7. Horizont 2020. Spolupracujeme aj s americkými univerzitami. Takým pilotným projektom pre nás bol projekt, ktorý súvisel so zlepšovaním leteckého výcviku v Európe a v Spojených štátoch. Porovnávali sme obidva spôsoby výcvikov na obidvoch kontinentoch a snažili sme sa navrhnúť systém, ktorý by skĺboval najlepšie prvky obidvoch typov výcvikov. Od roku 2016 sme sa zapojili do projektov industriálneho výskumu, ktoré súviseli s budúcnosťou poskytovania leteckých navigačných služieb v rámci pracovného programu CESAR 2020. No a od roku 2017 sme aktívne zapojení aj do programov a projektov tzv. Znalostných aliancií. Sme medzinárodne uznávanou inštitúciou. Okrem toho, že sme zakladajúcim členom dvoch významných medzinárodných združení leteckých univerzít ATAERA a Alicanto, tak sme boli ocenení aj viacerými diplomami, uznaniami alebo dokonca zlatou medailou Medzinárodnej organizácie civilného letectva ICAO. Od budúceho septembra, to znamená od času, kedy k nám prídete študovať ako noví študenti, budete mať k dispozícii možnosť výberu z niekoľkých študijných programov, opravujem špecializácií, pretože v študijnom programe Letecká doprava, ktorý je trojročný bakalársky študijný program, sa budete môcť špecializovať na kariéru profesionálneho pilota alebo na kariéru pozemného personálu a budete odborníci na leteckú dopravu. Budete rozumieť z tej manažersko-prevádzkovo-ekonomickej stránky. Na bakalárske trojročné štúdium v dennej forme nadväzuje dvojročné inžinierske štúdium. Názov študijného programu je rovnaký, letecká doprava, ale máme tu dve iné špecializácie. Tá prvá zostáva, je to letecká doprava, tá druhá špecializácia je technológia údržby lietadiel. Sme pevne presvedčení o tom, že toto je smer, ktorý je dnes veľmi žiadaný a naši absolventi majú na trhu práce veľmi dobré meno po absolvovaní tohto študijného programu. Budeme radi, keď najlepší z vás zostanú pokračovať v doktorandskom štúdiu u nás na škole a v závislosti od toho, či sa jedná o internú alebo externú formu, tak dĺžka štúdia je 3 alebo 4 roky. V prípade, že sa rozhodnete pre externú formu štúdia, štvorročnú, budeme vyžadovať, aby ste mali prax v odbore letecká doprava. Hľadáme ľudí a boli by sme najradšej, keby naše rady rozšírili tí, ktorí letectvo berú ako niečo viac ako prácu, niečo viac ako poslanie
a majú preň vášeň minimálne rovnako takú, ako každý z nás u nás na katedre leteckej dopravy. Dovoľte, aby sme vám predstavili pár motivačných vecí, čo robíme pre vás, pre našich študentov, alebo pre vás teda ako potenciálnych budúcich študentov, čo všetko vás na katedre čaká. Okrem toho, že sa budete stretávať s expertami na jednotlivé oblasti leteckej dopravy, tak samozrejme tie naše prednášky budú doplnené o výberové prednášky odborníkov z praxe. Chodia k nám ľudia z rôznych organizácií, z letísk, od poskytovateľov leteckých navigačných služieb, cez expertov na leteckú dopravu pracujúcich pre rôzne nadnárodné konzultačné firmy, napríklad pán Juraj Jirku, ktorý je náš bývalý absolvent a je zakladateľ slovenskej pobočky britskej konzultačnej firmy Helios, je to konzultačná firma v leteckej doprave. Nedávno ale zmenila svoj branding, pretože ju kúpil väčší koncern a teraz vystupuje pod značkou Aegis. Takto to vyzerá na hodinách našich externých prednášajúcich na výberových prednáškach. Môžeme s radosťou konštatovať, že tieto výberové prednášky majú vždycky u študentov veľmi pozitívny ohlas a sú veľmi úspešné, pretože títo ľudia prinášajú k tomu nášmu akademickému pohľadu taký ten pohľad, ktorý je naozaj prepojený veľmi silno s praxou. Ak sa stanete študentami katedry leteckej dopravy, tak okrem základného štúdia v tom trojročnom bakalárskom študijnom programe budete môcť absolvovať aj praktické stáže. Tých organizácií, kde tie stáže môžete absolvovať, je niekoľko. Na tomto slajde je len taký veľmi úzky výber niektorých z nich. Medzi inými sú to organizácia Eurocontrol alebo jeden z najväčších svetových výrobcov lietadiel Airbus, spoločnosť Honeywell, ktorá sa špecializuje na výrobu a testovanie pozemných leteckých radionavigačných zariadení, alebo je to napríklad Letisko Bratislava, poskytovateľia leteckých navigačných služieb, ako napríklad náš národný slovenský letové prevádzkové služby Slovenskej republiky. Pravidelne pre študentov vyšších ročníkov, toto vás postretne, keď budete už na inžinierskom stupni, organizujeme aj odborné exkurzie. Veľmi radi študentov vodíme na odborné exkurzie do susednej Českej republiky, kde za jeden týždeň zvládneme návštevu viacerých vybraných podnikov, napríklad Řízení letového provozu Českej republiky, Letisko Praha, České aerolínie, alebo sú to podniky údržby lietadiel, alebo napríklad výrobca lietadlových motorov General Electric Aviation. Ale samozrejme, medzi podniky, kde absolvujeme odborné exkurzie, patria aj tie slovenské, ako Letisko Bratislava, letové prevádzkové služby Slovenskej republiky a podobne. Najlepších študentov sa snažíme motivovať a jednou z motivácií je samozrejme motivácia finančná, takže tí z vás, ktorým sa podarí napísať najlepšiu bakalársku alebo diplomovú prácu, okrem toho, že bude ocenená potenciálne dekanom fakulty alebo rektorom univerzity, môže byť ocenená ministrom dopravy. A v tom najlepšom prípade, alebo tí najšikovnejší z vás získajú aj finančnú odmenu a možnosť praxovať v už spomínanej spoločnosti Helios, v súčasnosti už kúpenej spoločnosťou Aegis. Okrem toho, že môžete u nás absolvovať štúdium a stať sa expertom na leteckú dopravu alebo profesionálnym pilotom, tak vám k tomu dokážeme pribaliť aj kvalifikáciu z iných odborností. Jedna z takých odborností je napríklad operátor bezpilotných prostriedkov. Je to samozrejme predmet, ktorý ponúkame aj ako nepovinný alebo voliteľný pre študentov. Opäť je to predmet, ktorý sa stretáva s veľkým záujmom študentov a s veľmi dobrým ohlasom, pretože okrem toho, že po ukončení štúdia sa budú vyznať v leteckej doprave, tak budú mať aj niečo navyše, a to je teda oprávnenie pilotovať prevádzkovať bezpilotné prostriedky. Na katedre leteckej dopravy sídli aj Národné výcvikové centrum bezpečnosti v civilnom letectve, čo je organizácia, ktorá poskytuje kurzy bezpečnostnej ochrany civilného letectva. Sú to kurzy, ktoré zo zákona musia absolvovať všetci pracovníci, ktorí akýmkoľvek spôsobom
v civilnom letectve prichádzajú do styku s civilnými lietadlami. A to od úplne tých najnižších stupňov pracovného zaradenia až po security manažérov, čo sú ľudia, ktorí sú za bezpečnosť u jednotlivých napríklad poskytovateľov leteckých navigačných služieb, letísk alebo leteckých spoločností zodpovední. V rámci predmetu manažment letovej prevádzky naši študenti absolvujú aj praktiku manažmentu letovej prevádzky, čo je v podstate dvojdňové sústredenie rozdelené na dve časti. Prvú teoretickú, kde za jeden deň sa oboznámia so základnými službami letecko-navigačnými a na druhý deň majú možnosť získať naozaj takú veľmi praktickú skúsenosť, kedy so skúseným inštruktorom je im umožnené vyskúšať si riadiť buď oblastnú prevádzku, teda poskytovať oblastnú službu riadenia, alebo poskytovať tzv. Približovaciu službu riadenia, alebo vežovú. Čo vás na našej katedre čaká? Okrem tradičnej výučby v slovenskom jazyku, je to aj výučba v jazyku anglickom. V letectve to samozrejme bez angličtiny nie je, a ak to s leteckou dopravou myslíte vážne, tak určite to musíte myslieť vážne aj s angličtinou. Niektoré vybrané predmety v zimnom semestri 4. ročníka, respektíve v zimnom semestri 1. ročníka inžinierskeho štúdia, opravujem, v letnom semestri 1. ročníka inžinierskeho štúdia a v zimnom semestri 2. ročníka inžinierskeho štúdia sú zabezpečované práve v anglickom jazyku z dôvodu toho, aby ste získali veľmi kvalitnú prípravu s odbornou terminológiou v týchto vybraných leteckých predmetoch. Väčšina výučby prebieha na letisku. Je to prostredie, v ktorom nie ste od sveta leteckej dopravy izolovaní, ale práve naopak. Je to prostredie, v ktorom ten svet leteckej dopravy môžete naozaj prakticky zažiť. A okrem tých klasických výučbových priestorov máte možnosť nazrieť ku nám do hangárov. Samozrejme najmä tí, ktorí nelietajú a ktorí sa nebudú pripravovať za profesionálnych pilotov, ale samozrejme na rozšírenie obzoru je to veľmi fajn, aby sa zoznámili aj s tou praktickou časťou lietania. Našim študentom po skončení štúdia pomáhame s nájdením si uplatnenia. O malú chvíľku vám ukážem aktuálny inzerát, ktorý je teraz platný a niekoľko z našich študentov si podalo prihlášku na prácu v tejto spoločnosti. No a samozrejme, podobne ako k tomu boli donútené ostatné organizácie, aj my sa prispôsobujeme súčasným podmienkam. Momentálne výuka prebieha v takom zmiešanom formáte, cvičenia sú prezenčnou formou, výuka prednášok prebieha online formou. Veľmi dobre sme sa tomu prispôsobili. Vieme túto výuku zabezpečovať veľmi profesionálne aj v tom online priestore. Okrem nás, samozrejme, ten online priestor využívajú aj naši externí prednášatelia. Práve v tejto chvíli napríklad nám beží výberová prednáška v rámci predmetu prevádzka a plánovanie v leteckej spoločnosti. Opäť prednášajúci sú väčšinou ľudia z praxe a takisto aj tieto prednášky majú u študentov veľmi pozitívny ohlas. Toto je spomínaný náš prístup k tomu, ako pomáhame našim študentom s nachádzaním si pracovného uplatnenia po škole. Samozrejme, snažíme sa ich umiestňovať v leteckých spoločnostiach a v tom svete letectva. Nie sme v tom sami, našťastie, ale pomáhajú nám s tým naši partneri. Už zmieňované niektoré organizácie, napríklad LPS alebo ŽLP, okrem toho letiska v Slovenskej a Českej republike, alebo GNSS Center of Excellence z Prahy, z Českej republiky, spoločnosť VRM, ktorá je slovenským výrobcom simulačnej lietadlovej techniky, alebo spoločnosť Austrian Airlines Technik Bratislava, ktorá je údržbovou organizáciou pre Rakúsku národnú leteckú spoločnosť. Okrem toho zamerania na spoluprácu s praxou, samozrejme nezabúdame ani na spoluprácu s partnerskými univerzitami. Môžeme sa pochváliť tým, že sme fakulta a zároveň aj katedra, ktorá má podpísaných najviac partnerských zmluv
s katedrami, respektíve partnerskými univerzitami na Žilinskej univerzite. A to prakticky znamená pre našich študentov možnosť vycestovať na akademický pobyt na jeden semester alebo dokonca na jeden celý rok na tieto partnerské univerzity. Opäť veľmi dobre hodnotená našimi študentami táto aktivita, pretože im to poskytne možnosť pracovať v medzinárodnom prostredí, stretnúť sa s novými ľuďmi, overiť si svoje poznatky a prístupy k riešeniam daných problémov s ľuďmi prakticky z celého sveta. Takže naozaj je to možnosť, ktorú, ak raz budete našimi študentami, vám vrele odporúčame využiť. Neradi sa chválime sami a sme o mnoho radšej, keď za nás hovoria naši absolventi, a preto som veľmi rád, že vám môžem ukázať dva príklady ľudí, ktorí absolvovali našu katedru a momentálne pracujú na významných pozíciách. Napríklad Eva, ktorá je v súčasnosti dispečerkou v spoločnosti Amag Aerospace v Ženeve vo Švajčiarsku, alebo Milan, ktorý pracuje ako Qatar Airways Flight Operations a ATM Regional Manager. Vystriedal už viacero pozícií, napríklad na letových prevádzkových službách, alebo pracoval aj pre Hamad International Airport v Dohe v Katare. Prechádzame od toho akademického vzdelávania a výchove expertov na leteckú dopravu k leteckému výcviku. U nás je letecký výcvik súčasťou univerzitného vzdelávania. Táto naša filozofia sa nám veľmi osvedčila a o malú chvíľočku vysvetlím prečo. Letecký výcvik poskytujeme ako schválená výcviková organizácia a držiteľ osvedčenia SKATO 01. Naši študenti lietajú na moderných lietadlách. Našu flotilu neustále modernizujeme. Momentálne prevádzkujeme niekoľko nových lietadiel z Lean 242 Guru a pribúdajú nám nové, ktorých výrobcom je slovenská firma Tomark, sú to lietadielka Viper, takže sme radi, že môžeme podporovať aj domáci slovenský trh. Malá štatistika nášho leteckého výcvikového a vzdelávacieho centra. Ako som už spomínal, výcviku pilotov sa venujeme niekoľko desaťročí a je to konkrétne od roku 1975. Do minulého roka sme celkovo nalietali viac ako 100 000 hodín vo výcviku, z toho 10 000 hodín bolo na letových simulátoroch. No a tie čísla pod tým, to je prehľad všetkých licencií, ktoré doposiaľ naši absolventi, študenti toho programu Profesionálny pilot, respektíve ponovom špecializácie Profesionálny pilot, získali. Takže vidíte, že najviac bolo vydaných na licencií obchodného pilota alebo Commercial Pilot License. Veľmi veľa z nich aj s doložkou pre lety podľa prístrojov, viac ako, alebo takmer 200 aj na multi-crew cooperation, teda spolupráca vo viacčlennej posádke. No a samozrejme veľa z našich študentov aj absolvovalo teoretické skúšky a výcvik do úrovne toho zmrznutého dopravného pilota, tzv. Frozen ATPL. Sľúbil som vám, že vysvetlíme, prečo je letecký výcvik súčasťou akademického vzdelávania. My sme pevne presvedčení o tom a prax nám to potvrdzuje, že piloti s akademickým vzdelávaním sú uprednostňovaní. Je to najmä z toho dôvodu, že v prípade, že sa im niečo stane, nie sú viac schopní získať najvyššiu zdravotnú kvalifikáciu a musia s lietaním skončiť. Vedia sa podstatne ľahšie prispôsobiť vzniknutej situácii, pretože tomu letectvu rozumajú aj z prevádzkovej a ekonomickej stránky. Takže tým pádom im to otvára viac možností zamestnania sa v leteckej spoločnosti aj na neleteckých pozíciách. Letecký výcvik ako súčasť toho univerzitného akademického vzdelávania má ešte jednu výhodu. A to je tá, že učiteľ teoretických predmetov je zároveň praktický inštruktor lietania v jednej osobe. Takže človek vo výcviku ho stretáva aj ako učiteľa teoretických predmetov, aj učiteľa toho praktického lietania. Opäť aj v tejto chvíli som rád, že nemusíme hovoriť dlho za seba sami, ale môžeme sa pochváliť prostredníctvom našich absolventov, napríklad Andrea, ktorá je
first officer na Boeingu 737 spoločnosti Norwegian. Zároveň je aj zástupkyňou medzinárodného združenia pilotov, ktoré združuje viac ako 100 000 pilotov z viac ako 100 leteckých spoločností na svete. Takže je to naozaj veľmi významný hlas pilotov vo svete leteckej dopravy a je samozrejme aj veľmi aktívnou na webe Airliners.net, čo je webová stránka určená pre všetkých fanúšikov letectva na Slovensku. No a samozrejme, dobrých absolventov a šikovných absolventov máme všade po svete. Jedným z nich je aj Radko, ktorý je v súčasnosti kapitán na Boeingu 777. Lieta pre spoločnosť Emirates v Spojených arabských emirátoch s bázou v Dubaji. Kde okrem tohto virtuálneho priestoru nás môžete ešte vidieť? Tradične je to na Slovak International Air Fest. Naposledy sme tam boli s našou OM Oscar My Uniform Tango Charlie. To je ten Piper, ktorý môžete vidieť na tomto obrázku a pravidelne sa tejto leteckej show zúčastňujeme. Takže boli by sme samozrejme najradšej, keby sme sa s vami mohli stretnúť osobne a ja pevne verím, že tomu tak čoskoro bude aj v rámci týchto dní otvorených dverí. Tešíme sa na budúcnosť a otázka, aká je. My veríme, že budúcnosť ste vy a veríme aj v to, že budúcnosť sú mladé generácie, pretože naozaj to príslovie, že čo sa v mladosti naučíš, v starobe ako by si našiel, platí a nám sa to overilo niekoľkokrát. Niekoľkokrát ročne organizujeme aj exkurzie u nás na katedre na letisku v Dolnom Hričove pre tých najmenších škôlkárov. Ukážeme im letisko, lietadlá, potom ich posadíme do triedy a dáme im možnosť zalietať si na dronovom simulátore a potom sa ich opýtame otázku, že čím by chceli byť. A sú dva typy odpovedí. Prvá odpoveď je, že chcel by som byť profesionálny pilot a druhá odpoveď je, že chcela by som byť letuška. Tak tešíme sa na naozaj svetlé zajtrajšky, keď máme takúto budúcu nádejnú generáciu. Na záver by som sa chcel rozlúčiť otázkou, na ktorú nemusíte samozrejme odpovedať teraz. Budeme radi, keď nám donesiete alebo prídete povedať, čo si myslíte, že či vládny špeciál dokáže na letisku Žilina pristáť. Takže ďakujem vám za pozornosť. Srdečne vás pozývame na let s nami. Check-in, teda podávanie prihlášok, je do 31. marca budúceho roka a odlietame v septembri 2022. Ďakujem za pozornosť a pekný deň.